Park bol tichý, ako by sa všetko uložilo na spánok. Len vločky snehu pomaly padali z neba, každá iná, každá zvláštnym spôsobom krásna. Na starej drevenej lavičke, ktorej dosky mali už od snehu biely povlak, ležala malá červená rukavička. Jej farba sa z diaľky vynímala ako teplá iskra v studenej zime. Ešte včera bola na malej rúčke, ktorá sa veselo mávala, keď dieťa kráčalo vedľa svojej mamy. Ale potom, pri hre v snehu, sa potichu zošmykla a ostala ležať. Dieťa si to nevšimlo. Mama ho vzala za ruku a spolu odchádzali domov. Rukavička sa dívala, ako sa ich postavy vzdiaľujú pomedzi stromy, až zmizli za rohom chodníka. Kde je môj druhý pár? Vzdychla si v duchu. Vždy bola so svojou sestrou, druhou rukavičkou, nerozlučná. Spolu sa hriali v topánkach dieťaťa, spolu držali malé prsty v teple. Teraz však cítila len prázdnotu a chlad. Vietor sa s ňou jemne pohrával, ako by ju chcel utešiť. Občas pod ňu nafúkal trochu snehu, inokedy jej lem jemne nadvihol, ako by jej kýval. Snehové vločky ju pomaly prikrývali, až sa začínala strácať v bielej prikrývke. Okolo nebolo počuť nič, len šuchot padajúceho snehu a tiché praskanie ľadu v konároch stromov. Rukavička ležala a premýšľala, čo s ňou bude, keď už nemá komu slúžiť. Ráno v parku bolo ostré a tiché. Vietor sa zmenil, už nebol len hravý, teraz bol chladný a prísny. Fúkal popri lavičke a prinášal so sebou vôňu čerstvého snehu a vzdialené, tlmené kroky niekoho, kto sa ponáhľal preč. Mráz sa pustil do práce. Najprv si vybral opierku lavičky, na ktorú začal kresliť svoje jemné vzory. Tenké linky, krúžky a drobné hviezdičky, ktoré sa leskli, keď sa na ne opatrne oprelo slnko. Potom si všimol rukavičku. Ty si tu sama? Ako by sa jej pýtal. Bez čakania na odpoveď sa jej vlákien dotkli ľadové prsty. Rukavička cítila, ako jej materiál tuhne. Už to nebol len chlad, bol to skutočný, hlboký mráz, ktorý sa usadil v každej nítke. Nikto sa po mne nevrácia, pomyslela si smutne. Možno tu zostanem navždy. Okolo nej sa život parku spomalil. Stromy stáli bez pohybu, ich konáre boli obalené bielou a ticho praskali, keď sa sneh pod ich ťarhou pohol. V diaľke sa ozvalo krákanie vrán, ktoré prelietali ponad zamrznutý chodník. Snehové vločky naďalej ticho padali. Každá, ktorá pristala na rukavičke, sa chvíľu jagala a potom sa zmenila na malý kryštálik ľadu. Lavička, na ktorej ležala, bola už celá pod mäkkou bielou prikryvkou a rukavička sa v nej začínala strácať. Hoci sa jej lem ešte sem tam pohol, ako by ho chcel vietor pozdvihnúť, rukavička už bola ťažká a studená. Zdalo sa, že jej čakaniu na záchranu je koniec. Ale práve vtedy sa k nej po zasneženom chodníku začalo niečo malé blížiť. Po tichej, chladnej cestičke v parku si kráčalo malé zvieratko. Každý jeho krok zanechal v snehu drobnú stopu. Rad za radom, ako perličky navlečené na nitke. Bol to Ježko. V zime by už dávno mal spať vo svojom hniezde z lístia, ale niečo ho vyrušilo a teraz blúdil, kým mu od zimy tuhli labky. Jeho dých bol viditeľný, malý obláčik pary sa vznášal pred ňufáčikom a rýchlo mizol. Oči mal unavené, chrbátik prikrytý niekoľkými snehovými vločkami, ktoré sa na jeho pichliačoch neroztopili. Musím si nájsť teplé miesto, inak tu zamrznem, myslel si Ježko a opatrne sa obzeral. Vtedy jeho zrak padol na niečo červené, čo kontrastovalo s bielým snehom. Bol to malý, mäkký predmet na lavičke. Ježko k nemu podišiel a chvíľu ho zvedavo očuchával. Čo to len môže byť? Nepachne to ako jedlo, ale vyzerá to pohodlne.
Rukavička, ktorá už takmer spala v tichu zimného dňa, zacítila jemné šuchnutie. Najskôr sa zľakla, nevedela kto alebo čo sa jej dotklo. Potom zacítila drobné, chladné labky, ktoré skômali jej vnútro. Je to mäkké a vonia to bezpečne, povedal si Ježko potichu, akoby len pre seba. O chvíľu sa odhodlal a vliezol dnu. Najprv prednými labkami, potom celým telíčkom. Rukavička pocítila, ako sa jej vnútro naplnilo teplom. Ježko sa jemne zložil do klbka, jeho pichliače netlačili, skôr ju príjemne vyplnili. Vonku sa ďalej chumelilo, ale vo vnútri rukavičky sa začala rodiť nová zima, teplá, útulná a tichá. Rukavička ležala na lavičke, ale už necítila len chlad a prázdnotu. Vo vnútri mala malé, teplé telíčko, ktoré sa k nej privinulo. Ježko sa schúlil do klbka, pichliače opatrne zložil, aby jej neublížil a pomaly zatváral očká. Jeho dých bol tichý a pravidelný, ako jemné šepkanie. Už nie som sama, uvedomila si rukavička. A už nie som len obyčajná rukavička. Som domov, ukryt, teplé miesto pre niekoho, kto ho potrebuje. Vonku sa sneh sypal ďalej a mráz bol stále silný. No rukavička už necítila strach z nekonečného zimného dňa. Teraz mala dôvod tu byť, chránila drobného priateľa. V duchu si spomenula na svoj druhý pár, ktorý ostal s dieťaťom. Možno sa už nikdy nestretneme, ale to neznamená, že môj príbeh skončil. Ježko si vo svojom novom domčeku sladko odfúkoval a ani netušil, že jeho spánok zachránil láskavý kúsok látky, ktorý ešte včera plakal od smútku. A tak si rukavička našla nový význam. Pochopila, že aj keď stratíme to, čo sme poznali, môže nás čakať niečo rovnako dôležité a krásne. A park? Ten ostal tichý, len lavička sa zdala o čosi mäkšia, lebo niesla v sebe malý, tichý príbeh o priateľstve a novom začiatku.